Ahojte ľudia, ja viem, že som dávno nebol u YouTube, ale ospravedlňujem sa veľmi. Dneska si ideme zahrať Battle Royale a tam vám ukážem, ako hrať s niektorými zbraňami. Aspoň sa pokúsim. No tak my sa ideme vrhnúť do videa. Už som späť a najviac sa vyplatí padať sem, no neviem, ale proste tam máš veľa aut. No, aj hej, je tam veľa aut, je tam bot, ktorý dáva dobrú pumpu, ak teda už predáva, alebo predáva. A viete sa tam veľmi dobre nalútiť. Proste klape to všetko. Skoro nikto tam nepadá. Ja napríklad tam padám furt sám, ale vždy nejaký hráč príde. Jeden. Ale to nevadí, jeden hráč. Teraz prvýkrát sú tu dvaja. Sranda. Tak nie. Tak jeden. Bandáž. Prečo No. Hneď na začiatku sezóny bol asi u mňa najlepší Megalodon, ale dali na ňom nerf. Taký, že toto zabudol som aj na čo. No proste nejaký nerf a potom ho buffli, že má nekonečno šprintu a ešte rýchlejšieho. Nitro vie ešte stále chodiť po vode. Čo ty ješ? Tam nie si. Hlava. No, chudák. No. A po poslednom updateu sa tu vyskytujú takéto veci, ktoré ani ja sám neviem, ale máš tam dancovať. To viem jediné. Tak. Kde si? No, a vrátila sa nám do hry táto moja obľúbená zbraň. Tak ja som šťastný, že prišla. Teraz vám poviem moje najobľúbenejšie attachmenty na auta. Zoberte si Spike. Offroadky nie, to je u mňa hrozné, to iba situačne, ale to berem, kedy už musím. A protistrelné gumy a turetu, takúto, všetko. No ideme sa najelovať. Rukavice boli ešte stále sú dobré, aj keď na ne dali nerf trochu, že im dali menší damage, to sa dá ešte. Samozrejme. Má prísť aj nejaká spolupráca. Fallout, tá je. Má prísť aj táto spolupráca s týmto, ako sa to volá. Má prísť spolupráca s, neviem ako sa to volá. Je to hra... Jau.
A už toto. Spolupráca s touto hrou. Fallout. Nie Fallout. No proste s nejakou hrou. Sa mi zdá, že je to aj pre počítač, aj pre mobil. Among Us, nie, to nie je Among Us. Dobre, ide auto. Bez attachmentu auto, to by som nešiel rýpať. Jauč. Nie. Wow, what the heck? What the heck? Skade malo takú dobrú shotgunu zobrať. No, že ešte budúcu sezónu má prísť Marvel sezóna. Čo ja som ešte vtedy nehrával. Ale teším sa na veľmi. Aj keď nepozerávam Marvel, ale mne to nevadí. No a túto hru sa ideme pozrieť na nejaké mytiky, ktoré v tejto sezóne sú. Je tu Oscarova a táto. V minulej sezóne shotguna. Tá. Nože. Takže Oscarova je tu a tá druhá shotguna je tu. Ale najskôr ideme sem, lebo je to ďalej. A nikto by nepadal do 1400 metrov pre nejakú mytickú shotgunu. No tak ja asi musím len ísť sem, lebo nedoplachtím. Pardon. Ale hneď tam pôjdem, aj keď tam... To je hráč, či tak to je nie? No, nech to nebude hráč. Ani bot. No proste, žiadny hráč. No. Ja tu asi len idem prvýkrát, lebo, no proste viete prečo. Harpuna. No proste ja mám lak a v Brawl Starse nemám ani na megapik. No, tak teraz pôjdeme za Oscarom. Toho bossa som ani tak moc krát nezabíjal, ale že fakt. Bol mi úplne ukradnutý, ale... No, dakedy som ho brával, dakedy. Aspoň sa nejaký medailon vtedy hodil na toto. Ja mám proste lak, toto je, ja tu asi začínam aj lendiť. No. Jak to, že som minul? Ty jeden uličníku. Zničil si mi auto. Toto máš za to. No. Že v Rocket Racingu nám prišla nová sezóna. Ja už ani nehrávam Rocket Racing, ako vidíte. No, ako vidíte, hrával som, ale už nie, už som si ho normálne že aj vymazal.
Ja viem, že teraz som si zobral moje nenávidené tieto. Nenávidené kolesa, ale zas sú dobré v tomto, že vedia ísť ľahko po teréne, ale že fakt jednoducho. Na toto ich mám čisto rád, inak na nič. Sú mi. What the? Yes. No sakra. Jau. Vidíte. Zabil som ho, no celkom aj jednoducho. Ježiš. Že viete, mať aj Oscarovú mytiku. Vidíte, že ju mám. Teraz pôjdeme na iného bossa, ktorý je tu. No, hej bossa. Ktorý sa nachádza v dobrom Grimgate. Yes. Pardon, že ste nepočuli zvuk. Veľmi sa prepáčujem. Fakt veľmi. Gitara. Ešte som zabudol povedať, že prišlo do Fortnite Metallica. Takže aj so zbraňou. Menom Gitara. Ktorá sa mi akože absolútne nepáči. Jak to? What the? To je Elko! Neznášam gitary! Gitary prišli iba zbytočné. Haha. Ja mu idem zadencovať traparníčkovi. Jeden. No. Dúfam, že ma v tomto videu podporíte lajkom a odberom. A ideme zabiť aj tohto druhého bossa. Idem taký žráč týchto mytikov. Tu sa fajčí. Hrám darmo žrácky. To fakt. Boss versus boss. Ale to je proste OP. Keby nemalo na toto, ale že keby nemalo auto benzín, tak to proste každý hráč uňa aj nerv auta. No tak to idem preč. Nie, idem si zahrávať proti nedajú. Ktorý ma asi prenasleduje. No tak nie.
a teraz vám ukážem, že akú mytiku on dáva. Dobre, je tu. Vidíte, že je tu gitara, úplne najhorší predmet, ale keď vy chcete vedieť asi ako... Vidíte, je tu Kerberus. Je to Kerberus, zabudol som povedať, že je to Kerberus, lebo neviem jeho meno. A bojuje normálne o toto. O túto shotgunu. Ale zás daktorí hráči robia, že túto mytiku si myslia, že takto zabijem Kerberusa. Ukáže vám dačo. What the? Nejak najlepší. Jau. Ja som ti utekal. Jeden trapárničku. Kde si ty? Vidíte, dá túto hroznú shotgun. Obyčajnú shotgun. Asi si myslíte, že ste to vedeli, ale... Proste som vám to chcel povedať. No, že aj ukážem vám, ako tiež ľahko vyhrať. Samozrejme, potrebujete na to auto, aj keď na ňom dali mega veľa nerfov, ale mne príde, že stále je dobré. Ale tú turetu aspoň trošku zlepšiť, aspoň trošku. Iba to chcem. Auta dobré, to mi nevadí trošku. Že... toto. Kde ja som sa slakol? Kde je ty? Kde si ty? Kde ty nájdeš? Tak to neučiť. Ale ja ťa neviem nájsť, kamoš! Tu si, jedna potvora. Chudák! Jaj. Tak toto ma fakt rozosmialo. No, stop srandiček. No, ja pôjdem na benzínku a kúpim si toho bota. Máme aj málo benzínu, málo HP, všetko málo. O nie! No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No nie, no nie, no nie. Ja som laker. Ja sa nemôžem ani ukloniť. No, prišiel nám aj nový ostrov. Mne sa akože... ani... no, páči sa mi, ale už mala prísť zmena trošku. Takže som aj rád. No. Yes! Oprava! Ja som laker. No a ešte som chcel povedať, že ja by som chcel, že priniesť, no že dal, že by ste si mohli preniesť
svoje krabičky na vylepšenie aut. To by som ja osobne pridal na čisto. Dobre, nech ma nenájde. No dobré. No, zoberám si asi túto zbraň. No, ja už pôjdem. A kľudne píšte mi challenge do komentáru, ktoré mám urobiť. Kľudne ja osobne chcem vyskúšať nejakú challenge, ktorú vy mi napíšete. Možno budete spomenutí aj vo videu. Len stačí urobiť jednu jedinú vec. Napísať challenge do komentáru. To je podľa mňa, že nič. Je to zadarmo. Rukavičky. No, Nuka-Colu tu si zoberiem. Mne sa páči osobne Nuka-Cola. No. Takže, ešte som toto chcel dodať, že videli ste v trailere, ako táto zbraň, tá nová, čo pridali, že keď vystrelíte do auta, tak vás to bude boostovať k tomu autu, tak bola spomenutá aj laserovka. To bola laserovka tá, že akože vám to dá hneď túto zbraň, tú laserovku. Ale doopravdy je to tak. Osobne som to skúšal, ale márne. Prehral som vtedy. No, ak chcete vidieť, ako sa robí nový ostrov, ako sa robí rýchlejšie ako normálne, musíte tu zanechať aspoň like alebo odber na tomto videu. To chcem všetko. Tak, teraz budeme takto normálne, ako normálni ľudia. No, takže, ste normálne. No tak rýchlo, dole, no tak. Práve tak dole tam kaptúrna. A dali tiež nerv na auta, mytické ale. Čo je zlé, že vidia ťa, že to auto vidia presne tí ľudia. Ja viem, ten nerv sa mi nepáči, že to na čo urobili, že zbytočné. Dobre, vidíte, že sa aj trochu zlepšila tureta. Už nedáva tureta úplne do stredu náboje, čo sa dá ako normálna zbraň. Ale ja by som si chcela opraviť auto. To je problém, no. Keby by sa to aspoň dávalo ovládať. Ale nie, nemôže sa. Toto je naše. Toto je naše. No. Takže úplne vám ukážem. No. Chcem opravu menšiu. Aspoň trošku. Trošku z rožku. Toto podľa mňa, že budú už títo. Normálne, že ja nepočujem ani jedno auto, ale ja som bojko normálne.
Wow, ja som autový hráč. To sa šmíka, to nejde. Horák, neverím, ja neverím. Nie, to som... A ideme. Počkajte, Nuka-Cola. Počkaj, mytika. To je mytika? Kto tu má... Aha, legendárka. No dobré, chcem. Legendárka. Porozhodujeme. No. Tam si healing. Nie! A ideme. Ó, tu je legendárka. No dobré. Bereme a... Tak to ide. Bomba. Dobre, majú wow. Yes. Auta. You are my sunshine. A toto je náš známy. Tam sú auta. Tam je auto. No tak. Fakt. To som ja. Ľudia. You are my sunshine. No tak teraz tam idem. Ide buračka! Teraz muž. Kde si? On mi vypil turetu. Hop. Med. Je tu. Kde si? Jau. What the heck? Má biele. Máš biele. Kamo. Woohoo! Vím, to som ja. Lalalala. Yes. 3 konečne. No. Toto je pre toto video všetko.
Tak zatiaľ dovidenia.